Keď sa odozdanie Bohu bije s domácim pokojom a harmóniou, ako to môžeme zladiť? Kedy máme obetovať formálny pokoj vo vzťahoch a kedy ísť do boja? If you are the only person who is on a journey with Jesus at home, ak ty si ten jediný človek, ktorý si na ceste za Bohom v rámci domácnosti, yes, I can understand it is very difficult. Áno, chápem, že je to veľmi ťažké. Jesus always told us that the believers, those who believe, will be persecuted. Ježiš nám povedal, že tí, ktorí veria, vždy budú prenasledovaní. So in this case, what is important is your witness to Jesus Christ. Takže v tomto prípade to, čo je dôležité, je vaše svedectvo pre Ježiša Krista. Your gentleness, your strength, your love and your care. Tvoja jemnosť, tvoja sila, tvoja láska, tvoja starostlivosť. For speaking the truth. Ale hovoriť pravdu. And of being honest. A aby som bola úprimná. And when the time is right, yes, you can speak a word or not. Takže keď je zrelý čas, tak potom môžeme z času na čas povedať jedno alebo dve slova. It requires discernment, it requires wisdom and strength. Chce to rozlišovanie, chce to milosť a chce to múdrosť a silu. But if you are on a journey with the Lord, ale keď si na ceste, keď kráčaš za Pánom, He will help you and show you what to do. On ti pomôže, on ti ukáže, čo máš robiť. And that your peace, that your own peaceful attitude a tvoj vlastný pokojný postoj will be a source of peace in your family. Sa stane zdrojom pokoja pre celú tvoju rodinu. There is no greater strength than the strength and power of love. Neexistuje väčšia sila ako sila a moc lásky. Ako máme rozoznať to utrpenie, ktoré máme prijať ako kríž od Pána, od utrpenia, ktoré je zlé, ktoré nás vyčerpáva a vysáva z nás energiu? This question would require a lot of discernment, and yet it can be simple. Táto otázka alebo odpoveď na ňu vyžaduje veľa rozlišovania, ale nakoniec dá sa povedať aj, že je jednoduchá. Father spoke of situations where we make our own problems, we create our own problems. Otec hovoril o situáciách, kedy si vytvárame naše vlastné problémy. Now, let's say, not that it is a nice, but let's say you are parents with a special needs child. Povedzme si napríklad, že ste ako rodičia, ktorí majú dieťa, ktoré má zvláštne potreby, ktoré je náročné výchovne. For sure, this is not something you have chosen. Toto nie je niečo, čo by ste si vy s vami zvolili alebo spôsobili. And the Lord helps you to carry this, for sure. A Pán vám určite pomôže to znášať. So you know that this is something you have to do. Takže to je niečo, čo proste musíte robiť. But then again, you can be parents who are always quarreling together. Ale na druhej strane môžete byť rodičia, ktorí sa spolu stále hádajú. Who never forgive. Ktorí si nikdy neodpustia. And your children begin to be dysfunctional. They begin to react and be rebellious. Ale potom vaše deti začnú byť dysfunkčné a začnú sa búriť na základe tohto. So you begin to think that your children are the problem. Tak potom si začnete myslieť, že problémom sú vaše deti. But the problem is not the children, it is the parents. Ale problémom nie sú deti, problémom sú tí rodičia. Because they have created insecurity in the family. Pretože vytvorili pocit neistoty vo svojej rodine. So many times we need to go to the root of our problems. Takže veľakrát musíme ísť ku koreňom našich problémov. And this requires very sincere honesty. A to si vyžaduje veľmi hlbokú a vážnu úprimnosť voči sebe. And sometimes we will have to face things we just do not like to face. A veľakrát budeme musieť čeliť veciam, ktoré sa nám vôbec nechce si priznať. But when if we go with the strength and with the love of the Lord, ale keď ideme s láskou a v sile Pánovej, then He will show us the root of our problems. On nám ukáže koreň nášho problému. And He will help to heal and to sort and to bring restoration in our lives. A on prinesie pokoj, spásu a obnovu do našej rodiny. And these crosses then will become sources of life
they will change. A tieto kríže sa potom stanú zdrojom života a situácia sa zmení. Trápi a ničí ma rodinné prekliatie a potrebujem očistiť rodinné vzťahy. Živí sa u nás zlo. This is the healing of the family tree. Tomuto sa hovorí uzdravenie rodostromu. Not just that, but I don't know if Father will actually touch on this subject, as it is a very in-depth subject. Neviem, či sa otec dotkne tejto oblasti, lebo je to veľmi taká hlboká oblasť. But I will forward it to him. It is important that you pray for forgiveness and you begin to cut away from any negativity from your family tree. Ale ja mu to poviem, aby sa toho dotkol. Dôležité je, aby ste sa modlili za odpustenie a aby ste sa začali modliť, akoby odsekávať od každej negativity, ktorá je vo vašej rodine, z vašich predkov. I'm giving a very short answer because this is the talk of a seminar. Toto je téma na celý seminár, tak teraz vám dám veľmi krátku, zjednodušenú odpoveď. But that you forgive. Takže aby ste odpustili. You ask Jesus to be Lord of your life. Poprosíte Ježiša, aby sa stal pánom vášho života. And that you begin at least, if you are living a life of sin or any what we would call open windows. A pokiaľ vy ako následok toho žijete v hriechu a máte nejaké, my to nazveme otvorené dvere, you begin to close them. Aby ste ich začali zatvárať. And Jesus will help you. A Ježiš vám pomôže. Ako dokážem odpustiť úprimne a zo srdca? Čo mám robiť, keď na mňa prídu spomienky a cítim bolesť a niekedy aj hnev? Ako dokážem vychádzať človekom, čo mi ublížil a ako sa mám k nemu správať, keď sa s ním musím denne stretávať? Now this is dealing with emotional, psychological suffering and the healing of memories. To sa týka emocionálneho, psychického uzdravenia a uzdravenia spomienok. Now when these feelings come up, they are emotional feelings. Keď prídu tieto pocity, tak to sú emócie. And if you've been hurt, you've been hurt. A keď ste boli zranení, tak ste proste boli zranení. What is important is to acknowledge that you have been hurt. Tak v prvom rade musíte si uvedomiť a priznať si, že ste naozaj boli zranení. And to make the decision to forgive. A urobiť rozhodnutie, že chcem odpustiť. The healing of that wound takes time. Uzdravenie tejto rany ale trvá istý čas. But every time this memory will come up and you forgive, a kedykoľvek sa vráti táto spomienka a vy znova odpustíte, the wound will be healed that much more. Tá rana sa viac a viac bude uzdravovať. And it will slowly begin the wound will slowly begin to close. A tá rana sa bude postupne uzdravovať, zatvárať. Naturally, if you have to meet the person every day, na prirodzenej rovine, keď sa s tým človekom musíte každý deň stretávať, this could create a situation of keeping the wound only open. A to môže vytvoriť situáciu, že tá rana bude stále otvorená. So here, forgiveness is very important. Tak tu je uzdravenie veľmi dôležité, odpustenie veľmi dôležité. And you somehow must keep a psychological balance. A musíte uchovať si takú psychickú rovnováhu. I choose to forgive. Takže sa musíte rozhodnúť odpustiť. I choose to act normally towards the person. Rozhodujem sa normálne reagovať voči tomu človeku. And not to harbor any resentment. A neuchovávať si v srdci nepriateľstvo voči nemu. This will protect your heart. Toto ochráni vaše srdce. So that Jesus can work behind your heart. It forms an armor. Toto vytvorí takú obranu, takú zábranu okolo vášho srdca, taký štít, a aby Ježiš v ňom mohol potom konať to uzdravenie. I am not saying it's easy. A vôbec nehovorím, že je to jednoduché. But if you cannot avoid not meeting the person, what can you do? Ale keď sa nedá vyhnúť stretávaniu sa s týmto Ježišom každý deň, s týmto človekom, každý deň, tak čo iné by sme mohli robiť? But in forgiveness and in walking quietly, ale v odpúšťaní a v takom postupnom, pokojnom kráčaní you will get to the point
where your wound will be healed sa dostanete do bodu, v ktorom bude vaša rana uzdravená and you will be a stronger person, a budete silnejším človekom. but also being very careful. Ale tiež buďte veľmi opatrní. Taká otázka. Myslíte si, že človek, ktorý mi ublížil a zranil celú moju rodinu, z ktorého sa neviem spamätať ani po roku, sa raz vráti a pochopí, ako nám ublížil? As we have said, in any hurt, there must be forgiveness. Ako sme povedali, pre každé zranenie musí byť odpustenie. When we're talking about forgiveness, we are not talking about emotion. Keď hovoríme o odpustení, tak nehovoríme o citoch, o emóciách. That comes later. To príde neskôr. First comes the decision to forgive. Najprv je rozhodnutie odpustiť. And why do we decide to forgive? A prečo sa rozhodujeme odpustiť? Because Jesus forgave. Pretože Ježiš odpustil. And we find it hard to forgive when we are very, very hurt. A je nám veľmi ťažké odpustiť, keď sme veľmi, veľmi zranení. Jesus on the cross cried out, Ježiš na kríži kričal, Father, forgive them, they do not know what they are doing. Otče, odpustím, lebo oni nevedia, čo robia. Do you think he felt very loving towards the soldiers or the Pharisees? Myslíte, že mal veľmi také láskavé pocity voči tým vojakom a voči farizejom? How do you think he felt? Čo si myslíte, ako sa asi cítil? And because of Jesus, in those words, we are given the power to forgive, no matter how wounded we are. A kvôli Ježišovi v týchto slovách máme silu odpustiť bez ohľadu na to, ako veľmi sme zranení. And the more the feelings come up, the more the memories, or when we think how much that person hurt us, we choose to forgive. A čím viac sa nám vracajú spomienky, čím viac emócií sa nás vyrojí, čím viac sa toho v nás deje, napriek tomu sa rozhodujeme, že chceme odpustiť tomu človeku. This forgiveness brings us healing. Toto odpustenie prinesie uzdravenie pre nás. It has nothing to do with the other person. Vôbec nesúvisí s tým druhým človekom. Now, for that person to come one day and to tell him, maybe, maybe not. Či ten človek raz príde a pochopí alebo povie niečo, možno áno, možno nie, nevieme. Then it would be a tremendous blessing if it happens. Bolo by to úžasné požehnanie, keby sa tak stalo. As Father told in the story this morning of the woman of AIDS. Tak ako nám dnes povedal otec príbeh s tou ženou z AIDS. That was a beautiful example of a man who forgave his wife. To bol nádherný okamih odpustenia muža, úžasný príklad muža, ktorý dokázal odpustiť svojej žene. Forgiveness is a very, very powerful action. Odpustenie je veľmi, veľmi mocný skutok. Ak má Boh s nami plán, ako v ňom môžeme vnímať našu slobodnú vôľu, ktorú nám Boh dáva? When we are talking about God having a plan, keď hovoríme o Bohu, ktorý má plán, we are not talking about predestination. nehovoríme o predurčení. God has a plan for good in our life. Boh má plán na dobro v našom živote. It doesn't mean that today you are going to Bratislava and tomorrow you are going to Banská Bystrica. Neznamená to, že dneska ideš do Bratislavy a zajtra ideš do Banskej Bystrice. But in that plan you have the freedom to become, what we would say, to become, to develop. Ale v rámci toho Božieho plánu máš slobodu sa stávať, vyvíjať sa, uskutočňovať. As a Christian, we should grow in a journey with the Lord. A ako kresťania máme rásť na našej ceste s Pánom. And as we pray, as we journey with the Lord, A ako kráčame, ako sa modlíme s Pánom, we move in our own free will. tak vlastne konáme v našej vlastnej slobodnej vôli. But it is that free will that chooses to walk with Christ. Ale táto naša vlastná slobodná vôľa sa rozhoduje kráčať s Kristom. Therefore, his plan
opens up in front of us like a beautiful, beautiful road. A skrze to sa ten jeho plán pred nami otvára ako nádherná cesta. The evil one wants to misdirect us. Zlý nás chce odviesť z tejto cesty, zviesť na inú. So it is our relationship, our moving with Christ that coordinates our free will with his plan. Takže to je náš vzťah s Ježišom, ktorý koordinuje našu vlastnú slobodnú vôľu s tým plánom, ktorý má Ježiš pre nás. Či Boh mení plán, ktorý má s človekom v jeho živote? Yes, God can change his plan, Áno, Boh môže zmeniť svoj plán, but because we have gone off the road. pretože my sme išli na zlú cestu. You are a girl or a boy, Napríklad ste chlapec alebo dievča and God's plan for you is that you marry, have a beautiful family, and you have grandchildren, and you have a beautiful, a good life. Možno, že Pán Boh má pre vás plán, že by ste sa vydali, oženili, mali deti, vnúčatá a proste mali život v rodine, pekný život. But instead you get pregnant before you get married, Ale možno otehotníte ešte predtým, ako sa vydáte. and you do not marry, A nevydáte sa. and you go and live somewhere on your own. A žijete s týmto sama. So God's initial plan did not really happen. Tak ten pôvodný Boží plán sa v skutočnosti nenaplnil. Not because God didn't want it to happen, Nie preto, že by to Boh nechcel, but you made a wrong decision. a ty si urobila zlé rozhodnutie. So God, who is always Father, Ale Boh, ktorý je vždy otcom, says, okay, hovorí, Jana made a wrong decision. v poriadku, Janka urobila zlé rozhodnutie. So I shall decide, so I have another plan for Jana. Tak ja mám teraz iný plán pre Janku. I have a plan for her with her baby. Mám plán pre ňu a jej dieťatko. And so even through the disturbances and problems Jana may face, Možno cez tie ťažkosti a problémy, ktorým Jana bude čeliť, the Lord is still calling Jana to him Pán stále Janku volá k sebe. and saying, I have another plan for you now with your baby. A hovorí, mám pre teba iný plán teraz, keď máš dieťatko spolu s It is tým. not all lost. Všetko nie je stratené. You see, we have a Father who looks after us. Pozrite sa, máme Otca, ktorý sa o nás zaujíma. And in no matter which situation we find ourselves in, A bez ohľadu na to, v akej situácii sa teraz nachádzame, if we just turn to Jesus, ak sa obrátime k Ježišovi, he will always take us by the hand vždy nás vezme za ruku and take us on the road back to the Father. a vezme nás na cestu naspäť k Otcovi. There is no case, no situation, never Neexistuje situácia, neexistuje chvíľa, nikdy, that Jesus cannot restore and make whole again. ktorú by Ježiš nemohol obnoviť a nemohol by dať znova do poriadku. Because Jesus alone is the way back to the Father. Lebo Ježiš sám je cesta naspäť k Otcovi. Je to ešte otázka, či druhý človek môže prekaziť Boží plán, ktorý má Boh s človekom. This is a very delicate situation. To je taká veľmi delikátna situácia. God's plan is always God's plan, as we just spoke. Boží plán je vždycky Boží plán, tak ako sme už o tom hovorili. There is someone who wants to destroy God's plan, Je tu niekto, kto chce ničiť Boží plán and he works very hard at it, a veľmi tvrdo na tom pracuje. and that is the devil. A to je diabol. And he will use any means to destroy God's work in our lives. On použije každý prostriedok na to, aby zničil Božie dielo v našom živote. So that is why we have to be very, very careful in our lives. Tak preto musíme si vo svojom živote dávať veľmi veľký pozor. Whatever the situation that happens to you, Nech je akákoľvek situácia, ktorá sa vám stala, as we said, it is never lost. ako hovorím, nikdy to nie je stratené. If you are in a relationship Ak si vo vzťahu and not married, a nie si vydatá, then yes, put it before the Lord. Say, Lord, is this your plan for me? tak to polož pred Pána a hovor, Pane, je toto tvoj plán pre mňa? Whatever your situation, if you're trying to find a new job, a career, studying at university,
put it before the Lord. Ak si v akýkoľvek situácii chce začať prácu nájsť, alebo chce začať študovať, alebo chceš si vybudovať kariéru, toto daj pred Božiu tvár And walk with him. a kráčaj s ním. Yes, there will be people who try to hurt you. Áno, budú tu ľudia, ktorí sa ti budú snažiť ublížiť, zraniť ťa. Life is like that. Život je taký. But we have to trust in God and pray and keep close to him. Ale mali by sme dôverovať Bohu, modliť sa a držať sa blízko Neho. Then after all, it is God who leads us. Na tej našej ceste je to Boh, ktorý nás vedie. And we have to walk with him. A my máme kráčať s ním. And we walk with him, not in front of him. A my kráčame s ním, nie pred ním. Okay? V poriadku? That's it? Okay. I wrote it down. I wrote it down. Yes.